Boje na Ukrajine pokračujú. Vladimír Putin vyhlásil čiastočnú mobilizáciu, čo všetko to bude znamenať pre vývoj konfliktu. Ako reálne to môže zmeniť i celkovú situáciu v rámci bojov? O tom sa v 24 podcaste budeme rozprávať s generálom Pavlom Mackom. Ja som Lucia Stráňavová. Prajem vám príjemné počúvanie i pozeranie. Pán Macko, vítam vás opäť u nás po týždni. Ďakujem pekne, dobrý deň, prajem. Takto pred týždňom sme sa bavili o tom, že Ukrajinci prešli do tej ofenzívy, že to vyzerá celkom nádejne, že oblasť Charkovska sa im celkom podarila do toho zrazu prišlo vyhlásenie Vladimíra Putina o čiastočnej mobilizácie s menším meškaním, ako sa očakávalo. Je toto zásadná zmena, čo sa týka toho vývoja konfliktu samotného. Tak je to zásadný pokus prezidenta Putina o eskaláciu a o zvrátenie vývoja toho konfliktu. Tá mobilizácia sa očakávala konec koncov už na konci apríla, začiatkom mája. Veľa sa špekulovalo o tom, že 9. mája, že by práve mohol oznámiť túto mobilizáciu. A ten dôvod bol, že po tej prvej fáze, ktorá mala byť blesková vojna a rýchlo skončila. Nakoniec sa museli stiahnuť nielen od Kieva, ale z celej tej severnej oblasti Ukrajiny. A pre Skupica sa očakávala veľká bitka o Donbass, ale aj tá od 18. apríla do toho 9. maja vlastne žiadny zásadný pokrok nezaznamenala a tým pádom mnohí špekulovali, že Putin by mohol eskalovať, aby to rozhodol, že bude mobilizovať. To sa nestalo, no ale to, čo sme sa bavili naposledy, došlo k zvratu, ten zvrat je nielen taký taktický, že náhly, ten trend bol dlhodobý. Ruský to kulminoval začiatkom leta, Ukrajinci to hneď nevyužili, ale postupne naberali odvahu, naberali iniciatívu a vlastne momentálne Putin je v takej situácii, že zúfalo sa snaží zmobilizovať sily a prostriedky, lebo to nie sú len ľudia, ale aj materiál a, a priemysel, aby zvrátil priebeh vojny, ktorá síce môže byť ešte dlhá, ale vyzerá tým trendom úplne jednoznačne, že to môže byť obrovské fiasko pre neho, pre ruský štát a môže to mať aj ďalšie konsekvencie nielen na Ukrajine. Čo sa týka tej mobilizácie, na jednej strane teda tu vidíme zásadné oznámenie, na druhej strane sme závidovali informácie, že húfne Rusi kupovali letenky do krajín, do ktorých môžu vycestovať bez víz. Je toto naozaj taký ten zlom, kedy aj v Rusku samotnom môže dojsť k tej zmene klímy, že si tí ľudia uvedomia, že ups, tak zrazu sa nás to naozaj týka, a naozaj je to reálna vojna. Možno, nemusí, ale ja to vysvetlím. Tri rozmery sú v tejto mobilizácii. Ona má vojenský rozmer. Skrátka, Putin všetkými tými opatreniami, ktoré sa snažili robiť. A to je predlžovanie kontraktov, ako zvyšovanie peňazí, ktoré im mali za to platiť, vyvíjaním nátlaku na väzňov, aby išli, lebo už tak boli na tom zle, kadirovcov. Vágnerovcov, z Sýrie, všade možne zo sveta sa snažili nejakých žoldnierov najať. A nedarilo sa im dostatočne doplňať tie stavy. Nie na to, aby mohli pokračovať v útoku, veď oni hovorili ešte pred tromi týždňami o 3. armádnom zbore, ktorý ani nebol poriadne nasadený. Bol menší o polovicu, než pôvodne očakávali. Rozprášený bol v tej časti, ktorá bola už nasadená a tým pádom sa dostali do štádia, že oni nie, že dokážu, nedokážu doplňať počty na pokračovanie útoku, ale oni už nedokážu zastaviť ten ukrajinský tlak. Ukrajincom nárastá odvaha, majú kapacitu, mobilizovali pred pol rokom. A trvalo im pol roka, než vlastne tie vojska dokázali nasadzovať priamo na tom bojsku, ale momentálne už po dodávkach tých presných zbraní majú situáciu, nie že pod kontrolou, ale majú tú iniciatívu. A to je strašne dôležité vo vojenskom konflikte. Z medzinárodného politického Putin sa snaží narušiť tú podporu pre Ukrajinu tým, že opäť eskaluje retoriku, snaží sa dať najavo, že on bude pokračovať za každú cenu, aj keby mali ísť neviem do jakého konfliktu. Samozrejme, to nie je také jednoduché, no ale dáva tým argument pre tú svoju piatú kolónu, ktorú on si celé roky budoval e, nielen na Slovensku, ale v celej, v celej Európe, dokonca aj v, v Severnej Amerike. A zároveň sa snaží ako keby odradiť, tých menej rozhodnutých, ktorí váhajú, že či pomáhať Ukrajine, alebo nie. Na no a presne to, čo ste sa pýtali, ten zlom je v tom, že definitívne musel priznať, že je vo vojne. A keď to nepovedal, ale to je zrejme, lebo ak potrebuje 300 tisíc vojakov do špeciálnej vojenskej operácie, ktorá je len taký výlet za hranice Ruskej federácie, tak zrazu tá situácia je iná. A zároveň sa snaží to retoricky predať tak, že vlastne je to Rusko celú dobu obeťou, Lebo on hovoril, že aj tú špeciálnu operáciu musel začať on. Hovoril to na začiatku, hovoril to 9. mája, že, že to vlastne kvôli nejakému zlému západu. Jednoducho pustil sa do hlúpej agresie, ktorá nemá dobrý koniec pre Rusko, ktorá nemá dobrý koniec pre nikoho, lebo nakoniec, aj keď sa Ukrajina oslobodí, tak sú to obrovské obete rozsiahla devastácia na vlastne. Putin ako klasický imperátor nevie z tohto rozumne odísť. Už sa nedá ani v tomto momente. Už sa nedá v tomto momente. Snaží sa to na poslednú chvíľu zachrániť, ale tá šanca je malá. Vy vidíte reálne, že ten počet ľudí, ak aj zmobilizujú, teda nastúpia, akým to vyciča, to nie je záležitosť, že tých ľudí dokážu nasadiť asi v priebehu, ja neviem, týždňa, dvoch týždňov, aby dokázali posilniť tie straty. A druhá vec, hovoríme tu teda o počte 300 tisíc ľudí. Na druhej strane Rusko stále deklarovalo, že tých obetí nebolo ani 6 tisíc. Myslíte si, že dá sa vôbec reálne niekde dôjsť k tým číslam? Lebo naozaj tie odhady sú také, že Ukrajinci tvrdia, že mohlo zahynúť viac ako 55 tisíc Rusov na ich území od začiatku konfliktu. by mohli byť nadhodnotené, tie pesimistické. My z hľadiska hmm. veľkosti toho čísla, odhady hovorili o nejakých 80 až 90 tisíc zabitých a ranených. Uh -huh. Z toho teda zhruba by, býva väčšinou tá tretina zabitých, ale sú potom iné informácie, ktoré hovoria o rozsahu vyplácaných ná, náležitostí náhrad. Pre, a náhrad pre tie rodiny a tam by to vychádzalo na tých 50 tisíc. V každom prípade, my sme videli po tých prvých týždňoch, keď sa stiahovali od Kieva, že tá bojová účinnosť tých jednotiek klesla po 60 to znamená, oni stratili 40 fyzicky. Teraz, či to bolo všetko zabití vojaci alebo vyradení z boja, je nepodstatné princíp je, že Putin stratil za prvých pár týždňov tohto konfliktu 40% svojich najlepších jednotiek, ktoré v tom okamžiku, keď začal agresiu, mal k dispozícii. A od tej doby to lepí, snaží sa ich nahradiť, niečo preskúpil, niečo musí prestredať. Ale aby som vysvetlil aj poslucháčom, že v čom je problém. Oni boli v mierovom stave formálne. To znamená, nemohli oficiálne použiť povolancov za vojakov povinnej služby alebo základňákov, keď to poviem tak po slovensky pre tých starších. Nemohli len tak svojvoľne predlžiť kontrakty tým vojakom. Aj tým vojakom, ktorých niekde na Ďalekom východe, v tých údobných oblastiach znáborovali, keď videli na tom bojisku, že o čo ide, tak oni mali kontrakt možno na pol roka alebo na rok. A ten kontrakt nemali vôľu predlžiť. No a samozrejme ani to, tie, tie nátlakové metódy, ktoré boli napríklad v tých väzniciach, ani tie neviedli k tomu dostatočnému nahradeniu tých obrovských strát. A preto pristúpil k mobilizácii, lebo tým okrem toho, že povoláva výberovo tých ľudí, a možno, že si to rozoberieme, tak on vlastne si otvára ruky k tomu, že môže na silu držať pri tých kontraktoch tých, ktorí majú kontrakty, lebo oni ich predlží a ešte k ním pridá aj tých ľudí, ktorí sa už vrátili z tej vojny alebo sa vrátili z povinnej služby za posledných pár rokov alebo odišli z profesionálnej služby, či už z armády alebo z ďalších bezpečnostných zložiek. A vlastne týchto všetkých môže dobrať naspäť. Majú presnú evidenciu, to máme aj my, občanov, že ak na aké funkcie, na aké špecializácie boli vycvičení a majú nejakú maticu tých síl a potrieb, ktoré potrebujú na doplnenie tých vojsk a toto povolávajú. A v troch veciach tam je riziko, že budú sa možno že aj po veľmi krátkom výcviku snažiť doplniť tie jednotky, lebo Rusi majú dlhodobo problém v tom, že ich jednotky sú poloprázdne, že mm. oni vlastne nemajú nikdy na 100% tých tabulkových počtov, to znamená, budú sa snažiť doplniť čo najrychlejšie tieto jednotky, budú sa snažiť formovať nejaké ďalšie rezervné jednotky a jednotky na striedanie, ale tie druhé dve časti môžu trvať celé mesiace, to je to, čo som hovoril s tou Ukrajinou, a potrebujete na to inštruktorov a tí najlepší inštruktori zahynuli na bojsku, alebo sú ešte na tom boisku, Takže to tiež nie je tak jednoduché, že 300 tisíc vojakov sa samá od budú stále civili. Musí tam prísť nejaký vojak, inštruktor, musí prebehnúť výcvik. To všetko pýta čas zdroje. No a samozrejme budú musieť aj pre nich zohnať dostatok materiálu a techniky, ktorí aj napriek tomu, že majú plné sklady, nevieme v akom stave tá technika, ale na tej výstroji vidíme, že tí ruskí vojaci akože druhá najlepšia armáda sveta sa dlho chválili, tak sú vystrojení všeli, ako to tá ukrajinská armáda aj profesionálne vyzerá, aj tým, ako sú vystrojení, ako sú poobliekaní, akú ďalšiu odbornú výstroj alebo tú špecializovanú výstroj majú, aj keď oni si tiež kupujú pre seba, ale predsa len je tam veľký rozdiel. Čo sa týka toho počtu, hovoríme tu o čiastočnej mobilizácii. Vy si viete predstaviť, lebo to bola asi vec, na ktorú všetci čakali, keď Putin oznámil, že teda bude mať vyhlásenie, či to bude úplná mobilizácia, ak to môžem tak jednoducho povedať, alebo čiastočná. Myslíte si, že dôjdeme až do tohto štádia? Nedá sa nič vylúčiť. Putin môže samozrejme eskalovať a keď uvidí, že tých 300 tisíc mu nestačí, a keďže, lebo to je také, že stále sa dostáva viacej a viacej do, do svojho vlastného kúta, mm -hmm. do minusu je proste zatlačený do kúta. Rusko si vliezlo do pasce a čím viac sa v tej pásci hrabe, tým je hĺbšie zahrabané. Proste. To je ako v bahne, keď sa topíte, že najlepšie sa nehýbať a tým čím viac sa hýbete, tým hĺbšie. vás to ťahá. A bohužiaľ toto je náznak toho, že ten konflikt môže byť dlhý a vyčerpávajúci. To sme predpokladali a tým toho vlastne len Putin je to presne opačne ako naši slovenskí. Niektorí um, dejatelia hovoria, že nedávajte žiadnu pomoc Ukrajine, skrátite konflikt, ale za akých podmienok? Že zlikvidujeme um, ukrajinský národ a ukrajinský štát a budeme mať nepriateľskú Ukrajinu na hraniciach. To znamená, teraz Putin sa snaží oddialiť tú porážku a dúfa, že nás nejakou unaví, tých, ktorí podporíme Ukrajinu, že unaví ukrajinské obyvateľstvo útočiť čoraz viac na civilné ciele. Ale reálne... Je to málo pravdepodobné, ale nikdy neviete, lebo všetko od toho začiatku konfliktu je šialený nápad, šialeného režimu, ktorý si uzmyslel, že jednoducho on chce presadiť za každú cenu svoju víziu sveta, že chce tú Ukrajinu dostať, lebo o, vlastne o čom je tá retorika? Putin povedal, Rusko stvorilo Ukrajinu a teraz vlastná, nám vlastne, vlastne ako keby povedal, že a my ju vlastne aj zase zrušíme. No ale to tak nie je, lebo tí Ukrajinci, to je 40-miliónový národ, ktorý nechce byť súčasťou Ruska, nechce byť súčasťou sovietskej sféry alebo toho ruského sveta. Oni majú vlastnú už identitu a to sa nedá, to by museli ten národ úplne zničiť. Takže ak by aj Putin mobilizoval všetko, čo má, a mohol by to byť milióny, tak poprvé nemá pre nich toľko techniky. Po druhé, tí vojaci ani zďaleka nie sú tak vycvičení, on môže povolať tie najposlednejšie ročníky ten ruský základný výcvik tiež nie je bohviaký, lebo však to sme videli presne, že pol roka cvičili okolo Ukrajiny a to boli tí, ktorí boli vlastne stiahnutí z Chabarovska, z rôznych tých oblastí. A ani toho pol roka intenzívneho výcviku im nestačilo na to, aby, aby dokázali vykonať tú operáciu. Takže žiadny zázrak sa nestane. A posledná vec k tomu, čo by som povedal, je to málo pravdepodobné, pokiaľ sa nerozhodnú ísť na taký bank, ktorý bude znamená totálny zánik ruského štátu, v prípade, že sa im to nepodarí. Lebo pozrite sa, ako je Rusko veľké a čo sa deje v jeho okolí tá bývalá imperiálna sovietská ríša sa čiastočne zmenšila a vlastne to Rusko má problémy všade na tých perifériách. Tam to všade vrie. A dokiaľ bolo silným hráčom, tým veľkým medveďom, tak aj tie periférne krajiny, ktoré formálne sú samostatné, viac menej sa držali pri zemi. Ale v tomto okamžiku vidíme, že Náhodný Karabach, ale to nie je Náhodný Karabach, to je konflikt arménsko-azerbajďanský, mm -hmm. kirgijsko tadžický Podnestrie tiež nie je doriešené. Zkrátka, aj touto mobilizáciou sa snaží možno komunikovať aj smerom k týmto hráčom, ku Kazachstanu a ďalším krajinám. Putin, že pozrite sa, my sme stále silní, keď bude treba, zmobilizujeme. Ale na druhej strane, ak by išiel do veľkej mobilizácie a všetko vrhol na jeden lokálny konflikt, ktorý tvorí možno 10 jeho hranic a ten zvyšok si nechá odkrytý, tak sa vystavuje riziku, že sa nielen totálne vyčerpá, ale že čokoľvek inde v inej časti vznikne, tak nebude na to vedieť reagovať a to je vlastne začiatok konca takéhoto impéria. Nakoľko môže ešte do tej situácie prípadne zasiahnuť ten jeho úmysel vyhlásiť v tých niektorých oblastiach ako Donetsko, Luhansko či Chersona, Záporovská oblasti referenda? Čo by to mohlo vyvolať? Mohlo by to aj toto byť takým iskrov, lebo on sa tvári teda, že ako náhle by to bolo ruské územie, tak samozrejme my budeme chrániť svoje územie a ktokoľvek by tam zasahoval, tak vlastne útočí na Rusko. Je to zvláštna logika, pretože doteraz teda čo chránili? Takže viete, akože doteraz bol na ukrajinskom území, totálne tam devastoval tú Ukrajinu. A to nie je len to, čo je za tou frontovou líniou, to čo, to, čo okupujú, ale devastuje to aj vo vnútro zemi. A teraz to otočí a povie, že už keď to je ruské, to chránim. A teraz to, a takže teraz to ničí a teda potom to bude chrániť. Je to, je to ako tá politická logika je úplne nezmyselná. Samozrejme tomu nikto okrem Rusov neverí a potom tých pár, ktorí sú natoľko závislí na Rusku, že, že tvária sa, že, že to nepočujú, nevidia. Všetci ostatní, a to bolo tých 141 krajín hneď na začiatku tej agresie, ktoré odsúdili túto agresiu. Ale je tu niekoľko vecných dôvodov, prečo to Putin robí. Poprvé, potrebuje vlastne zdôvodniť, prečo vedie vojnu a preto vlastne buduje ten narratív v tom svojom paralelnom vesmíre, že... A v ktorom ale Rusi žijú. Mm -hmm. Bohužiaľ, treba to povedať. To nemyslím tým každého jedného ruského občana, ale... sa aj Búdia, ale všeobecne tá väčšia časť populácie má ten imperiálny mindset po anglicky, alebo má to nastavenie. proste nastavenie imperiálne, že oni sa cítia, že sme veľkí, proste hrdí to cítite, Veľká ich, keď ich stretnete až. aj na, ako turistov, hoci kde, oni to proste ich, mindset, z nich to vám. majú v sebe, že sú imperiálni. Rusko bolo imperialistický štát, či to bolo cárske Rusko v samoderžavie, či to bolo bolševický štát, sovietský zväz, alebo teraz oligarchistický štát. Stále je to proste imperiálny štát, ktorý rastie. Ale je, je to proste zložité v tom, v tom že on sa snaží vlastne vytvoriť stále tú politickú legendu, ako keby sa nič nedialo. Veď to počúvame nie že týchto 6 mesiacov alebo 7 mesiacov, čo beží vojna, ale vlastne to počúvame v posledných 10 rokov, že žije niekde inde. Ale tie praktické veci sú, tým, že sa mu nedarí získať tých vojakov a má predsa len relatívne aspoň, aspoň trochu vycvičených vojakov povinnej služby, ktorých má v Rusku, ale nemôže ich nasadiť pretože vlastne aj Ukrajina stále formálne, a keď robí akože tú denacifikáciu a demilitarizáciu, je to len špeciálna vojenská, vojenská operácia, nemôže tam nasadiť vojakov povinnej služby. No ale ako náhle to prehlási za ruské územie, tak... To nie je kvôli tým jadrovým zbraniam, o ktorých ktoré on tak vyťahuje, medzi riadkami vyťahuje, ale to je presne kvôli tomu, že chýbajú mu vojaci. a Ak povedali 8. marca, že nenasadia nikdy záložákov a nenasadia vojakov povinnej služby, záložákov volajú a teraz si otvára týmto priestor aj na nasadenie vojakov povinnej služby. Konec koncov ich nasadili z tých republik, ale to nasadili akože formálne tie republiky oštepenecké. Hneď potom, ako boli uznané vykonali mobilizáciu, nasilu odviedli tých chlapcov, nahnali ich na frontovú líniu bez dostatočnej výstroje, bez výzbroje. Mnohí sa aj búrili a mnohí tam zahynuli. Úplne zbytočne. A ono aj to asi tak demoralizuje, že tá armáda potom aj tak nebojuje. Tak to, čo na ukrajinských vojakoch alebo na tých ľuďoch cítiť, je presne taký ten spoločný duch, že vedia, za čo bojujú. Kdežto mnohí z tých ruských vojakov naozaj vlastne sú tam ešte dokonca aj proti svojej vôli, alebo už by možno ani nechceli, len teda tak som tu obom. Samozrejme, už keď ste na tej frontovej línii a strelajú po vás, vy musíte strieľať a chcete prežiť. To je jednoduchá logika. Je to, je to kruté, ale toto je vojna. A vojna je neskutočné použitie násilia ničenia a jednoducho už v tom výrvari bojovom bojuje každý, lebo inú možnosť nemá. A to je presne to, čo chce využiť ten Putinov režim, že nasiluj ich odvedieme, nasiluj ich tam dáme, ale už keď budú po nich strieľať, tak už sa, už sa budú musieť brániť a tým pádom mám nejakú šancu, že niečo získam. Ale ten morálny stav je strašne dôležitý. A to, veď si to zoberme, že ako to je, keď ste doma a ide k vám nejaký zlodej, alebo vlámať a začnete sa brániť, lebo vás nechy nezastihne nepripravených, no tak stále on má menšiu motiváciu ďalej pokračovať v tom útoku, ako vy, keď sa bránite, lebo vy nemáte kam odísť. Ak tam máte svoje deti, svoju rodinu, no tak ich budete chrániť, aj keby ste mali zomrieť. A to je to, čo sa deje na Ukrajine. Ukrajinci sú motivovaní, preukázali to prvý týždeň a to bolo možno najposlednejší termín, kedy Putin mal povedať, že dosiahol som celé operácie a vypadnúť z Ukrajiny. Neurobil to a stojí to už dneska, ja si trúfam odhadnúť, že to už je viac ako 100 tisíc obetí, ktoré táto vojna nezmyselná stála a vlastne robia všetko preto, aby tých obetí bolo ešte viac a bude ich veľa na tej ruskej strane, ale samozrejme bude ich veľa aj na ukrajinskej strane. Čo sa týka tej hrozby, ono to tak stále, ako sme spomenuli, medzi riadkami sa objaví, že teda všetkými prostriedkami, myslím si vážne, neblafujem, stále tak tie jadrové zbranie e, pripomenie, ako keby je to naozaj len taká, ako keby pripomienka a taká vyhrážka, alebo máte pocit, že naozaj, keď bude zahnaný veľmi do nevieme úplne odhadnúť, aká je tá situácia v tom najúžšom kruhu, ktorá mu radi alebo ktorí riadia tieto veci. Čiže máte pocit, že naozaj to môže až takto vieskalovať, alebo naozaj je to skôr taká slovná vyhrážka neustála? Tak on dlhodobo manipuluje s týmto a, a vždy sme tak hovorili, že 100% sa to vylúčiť nedá, ale vychádzame z toho aj, že čo by to znamenalo a že aká by to bola eskalácia ani za týchto okolností, ani keby formálne nejako akože tými falošnými referendami, a nehovoriac o tom, že ešte máme rozdiel medzi Donetsku a Donbasku, lebo tie sa ako keby odštiepili a sami seba vyhlásili a boli uznané, než to Záporovská oblasť a Chersonská. Nič také ani formálne, ani, ani samo deklarovanie ako Záporovská republika alebo Chersonská republika neexistuje. To znamená, sme presne v situácii, ako keď hitlerovské, nemecká, tá vojska dosiahli líniu, niekde nastali alebo pri tej Moskve a povedali by, toto je všetko Nemecko a vlastne Rusko je agresor alebo Sovietský zväz, je to nezmysel. No ale samozrejme, nedá sa 100% vylúčiť, ja nechcem ani ľudí strašiť, lebo tá logika je taká, že vojensky, jemu to nepomôže. On to môže eskalovať znovu použitím na nejaký civilný objekt a... A toto je podľa mňa absolútne začiaro, že to by aj tá Čína, všetci museli od neho dať ruky preč, lebo by videli, že máme dočinenia so šialencami, so šialeným režimom, ktorý ide do nezmyselnej vojny a keď sa mu v nej nedarí, celú dobu straší jadrovými zbraniami a keď sa mu fakt nedarí, no tak použije tie jadrové zbranie na, na bezbranných civilistov. To je niečo, čo si musí uvedomiť aj to Rusko, že 80% 70 ľudí žije vo veľkých mestách, že oni sú tiež zraniteľní. A to je štartovanie konfliktu, ktorý môže skončiť tým, že nielen, že Rusko bude vymazané z mapy, ale že to nebude mať víťaza, ale tu je treba povedať jednu vec. Aby sa to nestalo, je treba jasný odkaz dať aj tomu Putinovi, že prestaňte sa hrať s jadrovými zbraňami. Konec koncov v tom svojom príhovore niekoľkokrát hovoril nuclear blackmail, povedal jadrové zastrašovanie zo západu, jadrové, jadrové otierňovanie a reálne ani raz a to, je, to sa dá doložiť, nech mi niekto nájde aj z týchto proruských funkcionárov u nás a rôznych politikov, nech mi nájde, kedy Západ hovoril, čo i len myšlienkovo, že, že pôjde vojensky zasahovať na Ukrajinu alebo že siahne po jadrových zbraniach. Nič také nepočuť zo Západu absolútne, lebo je to veľmi vážna vec, všetci sú zdržanliví, boli zdržanliví dokonca aj v dodávkach obyčajných konvenčných zbraní, ale Putin neustále eskaluje. To znamená, je to on, kto neustále vyťahuje tieto jadrové zbranie. Tu si myslím, že dobre zaznelo ten odkaz od prezidenta Bidena, že aby si veľmi dobre rozmysleli akékoľvek, aj malé taktické použitie jadrových zbraní, lebo bude mať nedozriedené následky. Skrátka, my musíme nakresliť ako medzinárodné spoločenstvo nejakú červenú čiaru, lebo jadrové zbranie doteraz slúžili ako nástroj odstrašovania, to znamená dávali signál tomu, Komukolvek, kto by sa dostal do konfliktu s vami, že v prípade, že vám bude hroziť totálne zničenie, tak máte ešte ten posledný zdroj, posledný nástroj, ktorý je fatálny, ale, ale môžete ho použiť. A to vás malo vlastne viesť ako protivníka o odradeniu k tomu, že aby ste pokračovali ďalej, než je nutné. A toto teraz sa mení, lebo tá ruská retorika je v pozícii jadrového vydierania. Je 9 krajín, ktoré majú jadrové zbranie, ale jedna jediná, ani tí Severní Korejci to nerobia. Jedna jediná krajina na svete hovorí, že ja mám jadrové zbranie, ja si začnem a budem robiť, čo chcem a vy sa mi musíte podriadiť, lebo ja mám jadrové zbranie. A kde to skončí? Na Odre? Alebo bude chcieť ísť až, až po Lamanský prieplav? Ja, ja to neviem. Takže nedá sa na 100% vyručiť, ale je to veľmi málo pravdepodobné. Zkrátka znamenalo by to eskaláciu ktorú by definitívne Putin stratil spod kontroly budeme dúfať, že naozaj taký ten nejaký z nás tak zdravého rozumu v tomto stane fre. Zaujímavá je ale informácia, ktorá sa objavila dnes ráno, tesne po tej mobilizácii, že napriek všetkému tomu, čo sa deje a dokonca napriek útokom, ktoré boli aj dnes ráno v oblasti Záporožia, kde sa zasahovali opäť aj civilné ciele a objekty proti lietadlovými raketami, sa objavili informácii o vrácaní zajacov, dokonca medvečúka vrátili za nejakých vojakov. Ako sa toto dačíta, Či to je vlastne oddelená vec napriek tej mobilizácii a bojom, ktoré prebiehajú. Jednoducho toto v rámci tej vojenskej taktiky a vyjednávania je v poriadku, že sa tieto výmeny udejú. Je to úplne normálne. Tu je, tu je aspoň posledná taká známka toho, že okrem tej veľkej silovej rétoriky, ktorá aj spôsobila túto vojnu, tu fungujú ešte aj normálne mechanizmy, sú sprostredkovateľi ako Červený kríž a sú oblasti spoločného zájmu. To je inak dobrý signál, že nakoniec sa bude možno dať dosiahnuť aj diplomatické riešenie, ale diplomatické riešenie na to potrebujete aspoň dvoch, ak sú v tom konflikte dvaja. A zatiaľ toto, čo robí Putin, je signál, že nemá vôľu vôbec sa baviť s nami a baviť sa aj s Ukrajinou o tom. On má proste len ten scenár. Ukrajina sa mi podriadi, ja ju absorbujem a potom sa rozhodne, že čo bude s vami ostatnými, ale nedáva taký priestor alebo signál, lebo ja to počúvam a vnímam tie výzvy, že, že aby sa málo vykonali svetové spoločenstvo, Áno, vykonalo málo, lebo keby dalo výraznejšiu pomoc Ukrajine hneď na začiatku, keby dokonca pohrozilo svetové spoločenstvo, ale to sa nedá, lebo Rusko má právo veta v Rade bezpečnosti, keby išlo podľa článku 51 charty OSN, keby išlo podľa ďalších ustanovení charty OSN, tak vlastne medzinárodné spoločenstvo bolo povinné dať dohromady nielen sankcie, ale aj vojenský kontingent, ktorý mal ísť vynútiť mier na Ukrajinu a zatlačiť Rusov. Ale nestalo sa to úplne z jasného dôvodu. Je to stály člen Bezpečnostnej rady OSN. Porušuje všetky zásady charty OSN, porušuje všetky zásady ženevských konvencií a dodatkových protokolov pre vedenie ozbrojeného konfliktu. Vy si viete predstaviť, lebo to boli také hlasy, ktoré sa občas ozvali, že by mali byť vylúčení vlastne Rusi pri tomto. Vy si viete predstaviť, že až k takémuto kroku by sa dospelo? Neviem, takto. Logick logicky to znie. Ale neviem si predstaviť v tom štandardnom medzinárodnom právnom mechanizme, ako by sa to dalo urobiť. Nedá sa to jednoducho urobiť. Válne zhromaždenie nevie prehlasovať Bezpečnostnú radu a Rusi sú v tej Bezpečnostnej rade. To by muselo zaniknúť OSN a vytvoriť sa nové, kde už by Rusko nebolo. Ale to tiež nie je riešenie, lebo treba si povedať jednu vec. Ja chápem Zelenského, že prečo to hovorí a prečo na tom nástojí a je to aj z hľadiska etiky logiky, je to správne, ale, ale z hľadiska takej širšej logiky to správne nie je. Proste vy nemôžete vylúčiť jadrovú mocnosť, nech je akokoľvek zlá, akokoľvek sa nespráva, lebo máte iba dve alternatívy. Buď ju donesiete, tú mocnosť takto k stolu a je za takýmto guľatým stolom partnerom, ktorý je, ktorému všetci ostatní partnery hovoria, že si zlý, mm -hmm. ale tu sú podmienky, za akých môžeš u tohoto stola sedieť, alebo keď ho vyhodíte od toho stola, tak stratíte kontrolu nad akýmkoľvek ďalším vývojom a to je nemožné. To znamená, vnímam to, to, tu, toto želanie, ale je to nereálne a ani to nie je dobré. Je treba jednoducho... Naopak, tých osmých, alebo tých štyria ďalší členovia Bezpečnostnej rady stáli, keď sa bavíme o tom, to sú tí, ktorí musia v konečnom dôsledku si sadnúť a povedať tomu piatemu partnerovi, že vieš čo, ty zostávaš tým partnerom tu, ale my sa s tebou budeme baviť len vtedy, keď aspoň nejaké elementárne pravidla dodržíš a neprekročíš aspoň niektoré červené čiary, lebo čokoľvek ostatné je niečo, čo ty možno konáš síce nelegálne podľa charty OSN, ale hľadáš pre tú argumentáciu. Nejdeme sa baviť o tej argumentácii, ale ideme sa baviť o tom, že ako urobíme po konflikte také garancie a také usporiadanie toho bezpečnostného priestoru, ktoré garantuje aj tebe, že my zvyšných 4 a zvyšných 200 krajín sveta ti garantuje, že máš svoje záujmy a bezpečnosť, ale zároveň musíme garantovať aj bezpečnosť tvojim, všetkým tvojim susedom, nielen Ukrajine. Iné riešenie nie je. Čo sa týka toho rokovania a vrátenia sa k rokovaciemu stolu, to je vec, na ktorý mnohí obeď vyzývajú. Vy vidíte reálne šancu, aby sa rokovalo. Vladimír Zalanský hovoril, že vie si to predstaviť, ale má 5 podmienok na ktorých trvá. Rusi ale majú tiež svoju predstavu a tam je jednoznačne tá požiadavka. Ich proste nechcú cúvnuť. Rusy sa stále cítia na to, že by to mohli vojensky rozhodnúť, že zlomia nás, že zlomia ukrajinské obyvateľstvo. Už tí jastraby ruský, nacionalistický, Tí už hovoria o tom, že naozaj použite taktické jadrové zbrania na civilné ciele. Je to šialená logika samozrejme, to ale nie je hlavný prúd. Ani v Rusku to nie je hlavný prúd. Putin sa snažil aj touto mobilizáciou jedných upokojiť, druhých presvedčiť. Má to zložité tiež, aj keď ten režim je relatívne pevný. To treba povedať. Nejaví jedinú známku ochoty na rokovania. Lebo povedať, že rokovať môžete, ale len vtedy... Keď to bude presne ako ja chcem, ja si toto z dejepisu pamätám, že toto bolo presne, čo predvádzal Hitler, povedal, keď bol Mnichovský diktát, za chvíľku máme výročie, tak povedal jasne, že buď to bude takto, alebo zničím Československo. Vtedy sa spojenci rozhodli, že sa vyhnú konfliktu a urobia tzv. appeasement, alebo to... to to akoby, vyhovenie mierové, dosahnutie mieru za každú cenu a ukázalo sa, že takémuto brutálnemu agresorovi e, nikdy nejde o ten mier, on jednoducho si pôjde presadiť svoje podmienky a bude tlačiť na hranu a to je momentálne situácia, v ktorej sme v tomto konflikte, kde Rusko zatiaľ nedospelo do toho stádia, že by si aj uvedomili tie limity, my ich všetci vidíme. Ale oni si ich nechcú uvedomiť, že toto sú limity a že ďalej to proste nepôjde a že tak či tak budú musieť nakoniec sa niekde dohodnúť. A medzi nami. Na začiatku toho konfliktu, keď ešte Rusie rýchlo postupovali a len sa začínalo dariť Ukrajincom spomalovať ich postup, vtedy Zelenský povedal, a ja si to dobre pamätám, že on povedal, my samozrejme sa budeme brániť, nikdy neuznáme anexiu týchto území, ale nepôjdem obetovať všetky životy za to, aby som dostal každý meter štvorcový náspäť. To bol možno posledný moment a to boli aj tie prvé rokovania tých, tých emisárov, Emisár. ktorí sa stretli, že vtedy sa dalo dosiahnuť, keby Rusi trochu prejavili vôľu, lebo oni boli agresor. Oni môžu skončiť agresiu zajtra. Putin vydá rozkaz a zajtra je koniec vojny. Ale to neurobí, lebo by to bolo pre ňa. Tu je ten problém, že toto premeškali tí Rusi a vlastne stupňujú len svoje, svoje stávky ktoré, a, a tie požiadavky, lebo aj to, že má zelenský 5 požiadaviek, no on vychádza z nejakého, štartuje tú pozíciu s ne, nejakou východiskovou pozíciou, ktorá je legitimná, je úplne správna a samozrejme, ak by prišla nejaká rozumná odvozva z druhej strany, vedeli by sa možno dohodnúť bude zložité napríklad sa dohodnúť ohľadom Krymu, alebo akokoľvek to Rusko zaobaluje do ochrany svojej menšiny. Sú za tým obyčajné, strategické a ekonomické záujmy. A to je vlastne celý dôvod, prečo sa táto vojna vedie. Ruské obyvateľstvo je mu viac menej ukradnuté, ale poslúži na tú retoriku konec koncov ruské obyvateľstvo, alebo ruskojazyčné obyvateľstvo, aby sme boli korektní, sa to ani zďaleka nie je také pro putinovské. Veď sa bránili od prvých hodín toho konfliktu, kládli odpor tým ruským okupačným vojskám, nechcú žiť v tom svete, v ktorom žije to ruské obyvateľstvo za hranicou. Takže tu nie ide o ochranu, lebo ak by chránil tých obyvateľov, tak nejde ich oslobodzovať za cenu totálnej devastácie tej krajiny. Nech sa tí, čo neveria, a neveria obrázkom, neveria záberom, nech sa tam idú pozrieť a nech si na vlastné oči overia, že ako to tam vyzerá, že takto vyzerá krajina alebo časť krajiny, kde došla nejaká cudzia armáda, chrániť ako keby menšinu. Ako to vy vidíte, ale niektorí hovoria, že toto je začiatok konca, teda aj tá mobilizácia, že možno ideme do finále toho konfliktu. Vy ste tiež taký no, optimista, asi nie je to správne slovo. Či naozaj toto nie je asi... Ja keď sme... vidím tie trendy, ja to ani nechcem nazvať optimista alebo pesimista. Samozrejme, že z hľadiska medzinárodného práva a všetkých aspektov je jednoznačne právo na strane Ukrajincov, oni majú právo zabrániť a treba ich podporiť, preto aj toto hovorím, to ale nie je z nejakej iracionálneho vzťahu k Ukrajincom. Ja mám v podstate principiálne rád každého človeka. Ja som chodil po svete, bol som na štyroch kontinentoch, všade ľudia majú rovnaké potreby, vychovať, živiť svoje deti, mať ich v bezpečí, dať im nejaké vzdelanie, lepšie podmienky, aby sa mali lepšie ako rodičia. No a potom sú všetky tie ostatné externality, ktoré k tomu prichádzajú, ale v tomto prípade to právo je jednoznačne na strane Ukrajiny. Bez hľadu na to, aké boli tie pomery vnútri alebo nie, nemá žiadna iná krajina právo takouto brutálnou vojenskou silou toto, toto ničiť. Vidíme to, že ten trend je jasný a ja keď objektívne poviem, že zatiaľ je ten trend taký, že to Rusko prehrá. A prehrá, je to iba otázka, že ako veľa prehrá. A koľko to bude stáť obeti, ale nie je možné obsadiť tú krajinu a, a udržať ju dlhodobo, lebo ak by ju aj, aj teoreticky obsadili, dlhodobo ju neudržia, budú musieť odísť, len to bude stáť ďaleko viac životov. Bude to koniec Vladimíra Putina, ak prehrajú? Či to si netrufnete takto odhadnúť? To záleží od toho, aká tá prehra bude a ako rýchlo príde. Lebo ak by odišiel včas, nemusí to byť prehra Vladimíra Putina. On môže prehlásiť, že toto bol cieľ tej vojny, že som vlastne zdegradoval, ešte tam niečo rozbije. To ja som hovoril u Brania Závodského v, na hlas v januári, že ak im nepôjde ani jeden z tých scenárov, tak posledný scenár môže byť taký, že rozbijeme čo sa dá a stiahneme sa domov. Ale že ťažko odhadovať, lebo ak sa to bude predlžovať a tie škody pre ruský štát budú narastať, aj pre tú mocenskú kliku tak treba pripomenúť, že Putin je len produktom tej mocenskej kliky a v určitom okamžiku tá mocenská klika bude možno potrebovať vycúvať z toho konfliktu a Putin by bol dobrý obetný do, dobrá barán. obeď, obeď, dobrý, baránok, na ktorého by sa hodila všetká vina. O najbližšie týždne ukážu asi, akým smerom sa to bude hýbať. Uvidíme, čo prinesú tie referenda, či sa uskutočnia alebo nie. Ja verím, že sa opäť potom budeme môcť porozprávať. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli na náš čas. Vám ďakujem, milí poslucháči a diváci, že ste si vypočuli 24 pod podcast s pánom generálom Pavlom Mackom. Ja som Lucia Straňová. Ešte raz veľmi pekne, pán Macko, ďakujem za návštevu. Ďakujem za, za pozvanie a za priestor a verím, že dojdeme na budúce a budeme hodnotiť uh, parametre dohody o mierovom urovnaní. Ale... A zatiaľ, bohužiaľ, ja, sa pripravujeme na ťažký konflikt. Uvidíme, kiež by to bolo tak. Všetko dobre, pekný deň. Ďakujem pekne.